blah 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 blah. Tak toto sme kreativitu hľadali v lese a teraz ju pôjdeme hľadať so speváčkou, ktorú vám tiež špeciálne netreba predstavovať, Katka Koščová. A ona si zvolila takú inú formu. My tu budeme dnes teraz ako také dve klebetné baby. Nech sa páči. A my sa trošku spolu porozprávame pred tým, ako nám zaspieva. Katka, vítaj. A pre mňa je to spevačka, žena, ktorá si vybrala takú trošku zložitejšiu cestu, lebo ak sme sa s Ľudmilou rozprávali o tom, že médiá v súčasnosti radšej prelievajú krv a ukazujú ten svet po tej škaredej stránke, tak v rádiach hráme hudbu, akú hráme, a častokrát sa tam nedostane tá, ktorá by sa tam mala dostať a ktorá je naozaj výborná. A preto mám rada Katku, pretože robí skvelú hudbu a myslím si, že možno, že občas to je aj trošku náročné. Ale na to sa jej určite spýtam. Katka, začneme pekne od začiatku. Ja neviem, či ti ešte zvykne niekto dávať tú superstaristickú nálepku. Vy ste mi teraz dali, ano? Ľubil ten. Dobre, tak začneme občas, tým. Ale mňa by zaujímalo, aká bola Katka Koščová pred rokom 2005. Ty si sa vtedy, myslím, že aj objavom roka stala si sa prvou slovenskou superstar, ale čo počúvala, čo robila? Predpokladám, že asi si najmä spievala. Čo si robila predtým? No ja som práve až tak veľa toho nenaspievala. Vtedy ja som študovala na vysokej škole. Strašne veľa som čítala, stretávala som sa s kamarátmi. Štúdium bola tak vyslovene taká primárna záležitosť pre mňa. A tak, a chodila som do lesa a skautovali sme a pomáhala som otcovi v jaskyni. Tak zvláštne znie, ale môj otco prevádzkuje jaskyňu z Ladiera, tak tam sme trávili dosť veľa času. Tak, taká klasika. Taký prírodný človek. On, ako neviem, ťa potom napadlo ísť do Superstar? Ja som to chcela skúsiť. Vyslovene vedela som, že je tu tá možnosť a prosto som si povedala, že to chcem vyskúšať. Čo je také zvláštne, lebo ja som ako keby nebola úplne nachystaná na to, čo sa môže stať a čo sa aj stalo. A napríklad som nemala vôbec pripravený žiaden repertoár, ktorý by som ďalej chcela spievať. Mm-hmm. Ja som si nepísala vlastné pesničky v tej dobe, alebo ak som teda niečo napísala, tak som tomu veľmi neverila. A vôbec som mala tak ako keby problém prezentovať tie svoje vlastné veci autorské, lebo som mala pocit, že to nie je dostatočne dobré a že by to teda ľudia neprijali. A tak som vlastne spievala potom radšej cudzie pesničky, s ktorými som sa zase nevedela stotožniť a veľa mi pravdu povedia znehovorili, čo si myslím, že na mne bolo aj dosť vidno, no. Takže to tak nejako nevyšlo, no, tie prvé roky. A kde nastal potom ten zlom, kedy si si povedala, že tudy cesta nevede a že pôjdeš úplne nejakým tým iným smerom? No, mňa to práve prestalo baviť ako keby. Že mala som pocit, že som sa tak nejako zaciklila v tom všetkom a že ak to naozaj chcem robiť a chcem naozaj spievať, tak to musí byť poctivé. Ja strašne rada používam to slovo, aj dneska, keď som sa tu rozprávala s rečníkmi, tak veľakrát som ho použila. Ale naozaj si myslím, že vo všeobecnosti, nielen v umení, ale vo všeobecnosti platí to, že ak človek robí poctivo to, čo robí a ak to robí rád, tak tedy tie veci vychádzajú, si myslím, lepšie. Alebo sa minimálne ten človek ako keby lepšie v tom celom cíti. Takže ja som si prosto povedala dosť a ty si vravela, že som si vybrala ťažšiu cestu a ľudia si to vôbec myslia vo všeobecnosti, mm-hmm. Ale musím povedať, že pre mňa to je o mnoho ľahšie dnes. A po tie posledné roky je to pre mňa o mnoho ľahšie, aj napriek tomu, že nerobíme mainstream, tak sa cítim o mnoho slobodnejšie a lepšie a verím tomu, čo robíme. A je mi tak dobre. Čiže pre mňa je toto bolo také ľahké rozhodnutie. Také oslobodzujúce? Určite. Ale nie sú ti úplne proti srsti napríklad tvoje prvé albumy? Ešte sa nepoznám. Úplne nie. No, sú tam veci, ktoré spievam dodnes, nejaké 2-3 pesničky, ale to je také zvláštne. Ono to bolo celé tak. Ľudia si stále myslia, že mňa do niečoho tlačilo vydavateľstvo napríklad. Mm-hmm. Oni ho práve do niečoho netlačili, ale ja som mala taký nejaký pocit, že ľudia by ako keby očakávali, že víťazka takejto súťaže by mala spraviť nejaký komerčný hit a stať sa komerčne uznávanou, komerčne úspešnou interpretkou. A ja som cítila tým pádom akýsi blok, lebo poprvé som nikdy úplne inklinovala k tomuto žánru, ktorý sa odo mňa očakával, a ja si myslím, že mi veľmi nesvedčí spievať
tieto pesničky, neviem, také tie obsahové. Nazvime ich komerčné. To je tiež také, že práve sme sa rozprávali s mojím mužom, že to delenie komerčné, nekomerčné, alternatíva, mainstream a tak, že to nie je úplne presné, že sa veľmi často stierajú hranice a že to nemáme veľmi radi, lebo občas to zaváňa takým tým intelektuálnym snobizmom, tak sme si to my nazvali nejako. Tak, teraz som sa zamotala, no. No nič, ale ako napríklad... To je presne to, prečo tu mám akože kvázi moderátorku, ktorá mi s týmto pomáha, lebo ja nedokážem podávať informácie, takže pýtaj sa. Skončili sme pri tej takzvanej komerčnej hudbe, ale o tom, pri tom, respektíve takto sa ťa to inak spýtam, ty by si chcela urobiť takú pesničku, ktorá by bola úplne v denných rotáciách tých najhranejších rady? Vieš čo, asi by mi to nevadilo, ak by sa sami tie rady rozhodli a ľudia, že to chcú. Tak ako nebudem sa byť, že teda určite nechcem, aby si to hrávali. Taká soza by bola celkom príjemná z toho a tak podobne. Ale nie som ja ochotná robiť ústupky, pretože poznám veľmi veľa kapiel aj na Slovensku, ktoré vyslovene prídu do rádia s tým, že pozrite sa, máme pesničku, ten hudobný dramaturg si to vypočuje a povie, ale tak ako bolo by dobre zmeniť tam trošku bicie, bolo by fajn, keby ste tam dali taký a taký zvuk a vtedy vám to budeme hrať. A tí ľudia to robia. Tí ľudia prosto sa si nechajú diktovať, čo by mali robiť, ako by mali znieť ich pesničky. Nie všetci samozrejme, hej. Čo s výnimkám. Niekto prosto urobí pesničku, ktorú tie rádia vezmú tak či tak. Ale ja nebola som ochotná narobiť takéto ústupky. Nie, že by to po mne niekto chcel, ale ani ja som nemala nejakú potrebu robiť to tak, že teraz rýchlo urobíme nejaký hit, len aby sa hrálo a z toho bude tým pánom viacej vystúpení a viac peňazí a tak ďalej a tak ďalej. No. Ja som si prosto povedala, že to fakt robí pokojne, po svojom a tak, aby sme tomu mohli veriť, aby sme sa za seba nemuseli hanbiť. A ja neviem, prosto, ja si myslím, že naozaj, keď veríš tomu, čo robíš, tak vtedy dobre je. No. Ja by som rada spomenula dva také počiny, ktoré sa mne osobne napríklad na tebe veľmi páčia a ty si už relatívne dobre známa aj českému publiku a neviem, či to ľudia zachytili, ale myslím si, že asi väčšina áno. Spomeniem hneď prvé, lebo tam sa to spája aj s takouto tvojou trošku odvahou by som povedala, to bola napríklad spolupráca, alebo prespievala si sa až do Švandovho divadla a bola tam spolupráca s Michalom Horáčkom a rozhodla si sa, alebo teda neviem, vlastne to nám aj môžeš vysvetliť, ako to bolo, že kto sa rozhodol, ale zhudobnila si jeho texty. Ako došlo k tejto spolupráci? To veľmi nesúvisí s mojou odvahou, ja by som povedala, že som dosť vystrašený človek, ale riskli sme, skúsili sme. Michal Horáček totiž čo spravil takú vec, že napísal niekoľko textov, ktoré nechal voľne zhudobniť komukoľvek. Prosto to hodil na internet a povedal, napísal teda, zhudobňujte tieto balady, čo sa mi bude páčiť, si ako keby osvojím a spravil z toho taký krásny projekt, Český kalendář sa to volá. Tak ja som si prosto pozrela tie vionské balady, ktoré napísal a vybral som si zo pár textov, ktoré sa mi páčili, s ktorými som sa dokázala stotožniť, ktorým som rozumela. A sali sme si spolu s Danom Špinerom, s mojim klaviristom. Ja som mu zaspiala melodickú linku, ktorá mi pri tých textoch napadla a on to proste hral, on to tak pekne oblieka potom tie moje melodické linky. Nahrali sme také demo a poslali sme mu to. A on sa ozval v ten večer hneď. A ja som skoro odpadla, musel to čítať môj muž, lebo som sa tak bála, že čo to napíše. A vôbec, to si myslím, že to bola akože z mojej strany taká celkom odvaha. A myslím si, že ma aj, možno trošku aj prehováral môj muž a v podstate mi o tom to dala vedieť moja kamarátka, lebo mňa sa mu by to asi nenapadlo. Tak sme skúsili a jemu sa páčili dve balady, ktoré sme zhudobnili a zaradili ich do toho svojho programu a do toho svojho projektu Český kalendár, z čoho my máme ohromnú radosť, lebo to je pre mňa naozaj taký obrovský darček. No. Pekný darček k narodení nám si dala asi aj na jazzu. Ja som ťa zažila na koncerte, ty si tak vo veľkom oslavovala ich 30-ku, teda 30-ku legendárnej českej skupiny. A ja si tiež dovolím povedať opäť, že to bola odvaha nahradiť Zuzanu Návarovou, lebo to by asi každá spevačka nemala. Ako došlo k tejto spolupráci? A to zasa bolo také, že sme mali hrať na jednom festivale folkovom, kde nás spojil organizátor. Jeho napadlo, či si prosto s nimi nechcem na takom večernom stage zaspievať zo pár pesniček, pretože vedel, že som mala rada tú kapelu, že som na nich vyrastala. A ja som si povedala, že dobre, ja budem veľmi rada, ak oni budú súhlasiť, samozrejme. To je tá moja odvaha. A oni si povedali, a však čo? Tak teraz sme si zahrali zo pár pesničiek večer.
a páčilo sa nám to veľmi, veľmi, tak nám bolo dobre spolu na pódiu. Potom prišli do Prešova, kde krstili jeden album. Tam ma tak náhodne ma vytiahli z publika, z čoho som bola dosť v strese, lebo fakt som tam prišla na koncert a nechcela som nejako tam akože hopsať hore pri nich. A dokonca som ani nevedela v tej chvíli tak narýchlo texty. A vtedy sa oni rozhodli teda, že poďme spolu urobiť niečo také dlhodobejšie, tak sme spolu spravili jedno turné, druhé turné, odohrali sme zo pár letných festivalov minulý rok a teraz nás čakajú ďalšie a tak nejako vlastne spoločne fungujeme už asi už vyše roka a ja sa strašne teším z tejto spolupráce, lebo to je tiež také, že ja som tak dlho uvažovala nad tým, že ako to ľudia príjmu, prosto spievať tie pesničky po Zuzane Navarovej, ktorá bola fantastická, ktorá bola naozaj veľmi špeciálna, bola autorka tých piesní, tak ja som bola taká, tak trošku s takou bázňou som k tomu celému pristupovala. Ale pravda je taká, že tie pesničky robili spolu. A ja som hrozne rada, že ich môžem spievať, že to vyslovene akože mňa to teší. Ja teda dúfam, že to nikoho nepohoršuje. A mám prosto radosť, no, že došlo aj k tejto spolupráci. Ja mám vôbec pocit, že sa mi dejú také veľmi pekné veci. A vôbec za minulý rok, aj to, čo nás čaká ešte tento rok, To sú také krásne príležitosti. Tak spomeň nejaké, lebo to sa tak nesie dnes duch TEDx. Optimizmu. Keď som zistila, že to idete robiť, tak som si hovorila, ja by som sa tam tak rada zaspievala. Mne sa hrozne páči tento typ konferencií a že by to bolo super. A zo ste sa ozvali. A ja som si hovorila, že to je neuveriteľné, že ja si len tak akože pomyslím. Alebo napríklad nás teraz budúci týždeň čaká festival, nádherný festival v Bratislave Viva Muzika, kde nás takisto zavolali ako hosti na koncert Viva Petr Hápka. A to je pre mňa absolútne taká naozaj obrovská, neuveriteľne krásna vec. Takže to sú také veci, že ja mám pocit, že si iba tak občas pomyslím a ono sa to plní potom. Alebo niekto to plní, no. Tak ja sa teším z toho. Nech sa ti to darí takto aj naďalej. V duchu toho optimizmu môžeme aj pokračovať. A ja verím, že teda budeme. Lebo takú tú záverečnú otázku, ktorú by som ti chcela položiť je... Plánuješ takto fungovať v takomto štýle, v takomto žánri aj naďalej a vidíš aj tak do budúcnosti alebo smerom do budúcnosti, napríklad aj po finančnej stránke alebo akéhokoľvek hudobného vyžitia, optimistickú budúcnosť? Ako vidíš, ako spevačka, ktorá teda aj sama si hovorila, že nepatríš do toho mainstreamu, tú svoju budúcnosť? Dá sa tým uživiť na Slovensku? Ja neviem, no, asi to je trošku iné tým, že som vlastne vyšla z takéto súťaže, tak nám sa to darí stále, aj napriek tomu, že nerobíme práve na tú najkomerčnejšiu muziku. Neviem to posúdiť z druhej stránky, pravdu povediac, ale na druhej strane, ja by som možno chcela povedať to, že si fakt myslím, že tie dobré veci a také tie kvalitné a tak poctivo vybudované, že to sa prosto ukáže potom. A teraz to vidím, teraz to je taká celkom nádej pre mňa, lebo v poslednej dobe, za posledný rok sa objavilo zo pár takých veľmi slušných a veľmi zaujímavých pesničkárov, konkrétne ženy na Slovensku, čo tu nezvyklo byť, že občas sa niekto tak objavil za pár rokov a teraz už tri sa tak objavili v poslednej dobe, na ktoré som narazila napríklad cez Facebook alebo prosto cez internet, ale sú to Slovenky a prídu mi veľmi zaujímavé a vôbec akože strašne veľa dobrej hudby, a nielen hudby, ale vôbec umenia. A pekné veci sa dejú, len naozaj si to treba tak pomaličky hľadať. A stretávam sa s tým veľmi často, tým, že sa pohybujem hlavne medzi muzikantmi, že strašne veľa muzikantov frfle. A všetci plačú, že aká je hrozná doba a jak je zlé a jak za všetko môžu ty a jak bolo lepšie predtým. A mám pocit, že strašne veľa ľudí popri tom frflaní sedí na zadku a nič nerobí a čaká, kedy vlastne im budú volať ľudia a budú ich volať na koncerty a budú im padať tie pečené holuby do huby. Fakt, ako naozaj, s tým sa stretávam hrozne, hrozne často a mám pocit, ja prosto verím tomu, že akcia vyvolá reakciu a verím tomu, že ak sa človek nejako snaží, tak to má výsledok. A naozaj to vidíme na tom, že keď človek iba fňuká a nič iné, len frfle a všetko je zlé, tak proste tie výsledky sa nedostavujú a ten človek ešte viac ako keby upadá do tej depresie a je nešťastný. Ja neviem, ja proste vidím presný opak, lebo mám veľmi, veľmi pracovitého manžela, ktorý absolútne verí tomu, čo robíme a ja vidím, ako sa nám vracajú tie veci, ktoré
ktoré robíme. Vidím to, ja neviem, na kapele Longital napríklad, lebo sú to strašne pracovití ľudia, ktorí robia veľmi zaujímavú muziku, a robia ju poctivo. Sú to, okrem toho, že sú pracovití, tak sú to veľmi, veľmi dobrí a poctiví ľudia. A vracia sa im to všetko absolútne krásne a nikdy som nepočula, že by frflali. A to ešte aj Šina mi povedala raz takú vec, keď som tiež plakala, že tak sa nám zrušili 3 koncerty, čo teraz budeme robiť. Ona povedala, že nie, že to sa vráti z inej strany. A fakt na pravdu, vždy, keď niečo prišlo, alebo keď odišlo, tak sa to vždycky vracia nejakým spôsobom. Ani neviete odkiaľ, proste tie veci, ktoré k vám majú prísť, prídu vždy. O tom som absolútne presvedčená. Len proste treba pracovať. Tak. Ty budeš pracovať aj na TEDxe. My ťa takto využijeme, ale najskôr ti teda zaželám, nech sa ti darí, aby si vždy a navždy verila týmto slovám, ktoré mňa osobne veľmi povzbudili. Uži si ten TEDx, sme radi, že si prišla a ešte radšej budeme, keď nám aj zaspievaš. Ďakujem.